Ahoj, som Lenka Chrastinová a vítam ťa na 5-dňovej výzve Uvoľni svoju úzkosť. Táto výzva je šitá na mieru pre každú jednu z vás alebo pre každú jednu, ktorá sa cíti úzkostne. Či už cíti nejaký tlak na hrudníku, sťažené dýchanie, plítke dýchanie, búšenie srdca, alebo sa len nachádzaš v ťažkej životnej situácii alebo pred ťažkým rozhodnutím, alebo máš iba preťažený nervový systém a potrebuješ, aby tvoje telo sa uvoľnilo. Si úplne na správnom mieste. Sú to meditácie, ktoré sú spojené s poklepkávaním akupresúrnych bodov. Ukážem ti, že kde sa nachádzajú, aby si vedela následne počas tých meditácií, kde presne si máš poklepkávať. Takže prvý bod sa nachádza na tvojej ruke, je jedno, či je ľavá alebo pravá. Zoberieš si druhú ruku a začneš poklepkávať. Druhý bod sa nachádza na vnútornej strane obočia. Tretí bod, vonkajšia strana obočia. Ďalší sa nachádza pod očami, pod nosom, na brade, na hrudi, pod pazuchou. Je rovnako jedno, či to bude pod ľavou alebo pravou. To už ty budeš vedieť, že ktorá sa ti žiada. A na vrchu tvojej hlavy. Týmito poklepkávaním týchto bodov sa dotýkaš svojho tela, dávaš svojmu telu pozornosť a na základe toho dovoluješ svojmu telu, aby sa uvoľnilo. A čím viac sa telo uvoľní, tak samozrejme slabne úzkosť a ty sa dostávaš prirodzenejšie do stavu bezpečia. Stav bezpečia je stav, kedy nastáva prirodzený spôsob regenerácie tvojho tela a je veľmi dobré to vedieť, pretože každé telo sa dokáže zregenerovať a treba mu na to vytvoriť iba vhodné podmienky. Každý deň sa budeme venovať inej téme alebo inej oblasti. Prvý deň budeš uvoľňovať úzkosť na úrovni svojho dýchu. Druhý deň budeš uvoľňovať úzkosť na úrovni tela. Tretí deň zo svojho srdca. A štvrtý deň zo svojej mysle. Aby ťa neovládala, ale aby sa stala tvojou kamarátkou. Pred začiatkom každého poklepkávania sa budeš pýtať samej seba, ako sa cítiš, kde v tele cítiš úzkosť a budeš si to ohodnocovať na škále od 0 do 10. Je dobre si to zapamätať a na konci každej meditácie sa opäť zhodnotíš, ako sa tvoje telo cíti po poklepkávaní a po následnej meditácii. Môžeš si porovnať, kde si začínala, kde si končila. Niekedy sa môže stať, že vôbec nebudeš cítiť nejaké zlepšenie, ale to vôbec nevadí. Môžeš si pustiť meditáciu, opakovanie a kedykoľvek budeš cítiť, že ju potrebuješ. Už len tým, že si dopriala dotyk svojho tela, ale na chvíľočku sa uvoľnila tvoja myseľ. Aj to je prvý krok, ako uvoľniť tvoju úzkosť. Želám ti veľmi krásne strávený čas počas týchto 5 dní a teším sa na spätnú väzbu. Ahoj!